Wow, nová výzva. Takže čo to je, Evelyn? Čo? Je to paprika? No, nerozumiem, ale možno pôjdeš prvý? Pokračuj. No, poďme začať. Dúfam, že to nie je pálivé. Toto je vynikajúc. Áno, toto je čokoláda. Milujem to. Počkaj, nie, nerob to. Upokoj sa. Čo? Pozri na to. Má to ešte viac čokolády vo vnútri. Wow. Nechaj ma to tiež skúsiť. Nie, to je moje. Tak chutné. Áno, a chcem viac. Super, nedá sa prestať. Je to úžasné, budem jesť jednu za druhou. Také chrumkavé a čokoládové. Mňam. Pozri sa na moje ústa. Sú plné cukríkov. Možno teraz ja? Dobre, nemôžem sa dočkať, kedy začnem. Odlomíme špičku presne tak. Wow, je to duté vo vnútri, ale zdá sa, že je to žuvačka. Naťahuje sa tak smiešne. A je to také chutné a dokonca môžem urobiť bublinu. Wow, to bolo úžasné. Chcem viac. Počkať, nie je to duté. Má to tieto malé šťavnaté guľôčky vo vnútri. Sú také šťavnaté a chutné. Dobre, teraz budem potrebovať kladivo. Poďme to rozbiť. Vyzerá to láhodne. Skúsme to. Mňam. Také sladké. A žuje sa to tak dobre. Čo? Môžem si dať trochu, prosím? Dobre, poslúž si. Poďme nafúknuť nejaké bubliny. Presne tak. A ideme na to. Daj pet. Wow, čokoláda. Super. Wow, koľko žuvačky. Je to vynikajúce. Ty, ja. Ja som prvý. No, poďme to otvoriť a ovoňať. Žujem a žujem viac a potom vyfúknem bublinou. Bude to taká zábava, pozri. Ups, hej, prasklo to. No, skúsme ďalší balíček. Počkaj, je to roztrhnuté. Poďme to opraviť. Prečo nie? Počkaj, mám nápad. Urobme niečo super zaujímavé. Vezmem prúžky z tohto a pripevním ich. Presne tak. A teraz sa pozri na tento vzor. Nie je krásny? Vyzerá ako malý koberec. Wow, to je skvelé. Áno, poďme to teraz skúsiť. Tak chutné. Balón praskol a my pokračujeme. Takže, teraz je rad na mňa, aby som mal čokoládu. Ale najprv postavme čokoládový domček. Opatrne a teraz pokračujme presne takto. Dúfam, že to nespadne. A ďalší. Jej, pozri na môj dom. Nie je úžasný? Skvelá práca, ale pozri na môj balón. Wow, je to také obrovské. Počkaj, nie, prestaň. Zničíš môj čokoládový dom. Nie. To je smutné. No tak, čokolády sú na to, aby sa jedli. Zjedz to.
Je to také chutné. Áno, máš pravdu. Mal by som to jednoducho zjesť. Čo? Nie. No nechcem to. Lilian? A ja mám nejakú pikantnú čokoládu. Dobre, rozhodnime sa. Kto začne? Kameň, papier, nožnice? Ty začni. Takže čo tu máme? Stále čokoláda. Dobre. Ale zdá sa, že je to veľmi pikantné. Čo to je? Horím? Teraz si myslím, že je rad na tebe. Tak do toho, Evelyn. Nie, mal by si to jednoducho dokončiť. Poď. Dobre. Dobre, som pripravená. Poďme to rýchlo zjesť. Už mám pocit, že vybuchnem. Nie, toto bolo neuveriteľne pikantné. Ako horúce. Ďalší. Prichádza ďalší. Nie! Môj. Ako horúce? Myslím, že teraz je to na mne. Počkaj. Čo je vo vnútri? Žuvačka s toxickým odpadom. Dúfam, že nedostanem krče. Vlastne to nie je zlé. Počkaj, posúdil som to príliš rýchlo. Počkaj, to bolo osviežujúce. Páčilo sa mi to. Mal by som skúsiť ďalší. To mi spôsobilo viac krčov. Pozrime sa na balón. Nemôžem prestať. Pomôžte mi. Niekto pomôžte. Dobre. No, to je jasné. Poď sem. Boli ste zistení s radiáciou. Tu máte. Teraz máš nálepku. Oheň? No, nechaj ma ho uhasiť. Hotovo a uspeli sme. Poďme. Páčilo sa vám naše video? Tak neváhajte a stlačte tlačidlo páči sa mi a prihláste sa na odber nášho kanála. Uvidíme sa neskôr.